Prvý školský deň priniesol do Košíc zápchy. Tie boli ešte viac umocnené viacerými rekonštrukčnými prácami, ktoré ešte stále prebiehajú na košických cestách. Jedným z najkritickejších miest sa stal úsek Hlinkovej ulice na výjazde zo sídlisk Dargovskej Hrdinov a Ťahanovce. Do 8. septembra tu budú opravovať vonkajšie jazdné pruhy, v dôsledku čoho sa tvorili kolóny až po križovatku na Prešovskej. Autá sa v rannej špičke pred 8. ráno zdržali od 15 do 30 minút. Doprava bola v úseku kontrolovaná políciou. K zdržaniu prispela aj rekonštrukcia mosta ponad Prešovskú cestu. Tam by mali práce trvať do 22. septembra. Naše štáby monitorovali situáciu aj na Štúrovej v centre mesta. Tam v súčasnosti opravujú pravý jazdný pruh od križovatky s Mojmírovou po križovatku Stajovského ulicou. Autá sa v úseku zdržali od 10 do 20 minút. Ranná doprava spomalila vodičov najmä na Štúrovej ulici a na Rastislavovej a Mojzesovej. Dopravná situácia spôsobila aj meškania spojov mestskej hromadnej dopravy. Dneska ráno bola situácia mimoriadne zlá. Zaznamenali sme výrazné meškania na ulici Hlinkovej, aj na ulici Štúrovej, na uliciach, kde momentálne dochádza k oprave vozovky. Meškania boli v priemere od 20 do 25 minút každého jedného spoja. Zápchy sa v prvý školský deň tvorili aj na juhovýchodnom hlavnom ťahu do mesta cez Krásnu a Jazero. Premávka sa susťovala už na vjazde do Krásnej na ceste od Nižnej Hutky. Priamo cez sídlisko nad Jazerom sa prechádzajúce autá presúvali pomaly, no plynule. V Krásnej navyše začala rekonštrukcia križovatky Ukrajinskej a Minskej ulice. Doprava je v úseku riadená prenosným dopravným značením. Pre telke Ondrej Behún.